Dobrý večer. Moja manželka rozhodla, že ona chce ísť do farmy. Najprv som myslel, že ako brigáda, tuto u nás na farme si vravím dobrý nápad, každý peniaz navyše zíde, ešte som ju aj pochválil, aká je obetavá, ale vyšlo najavo, že ona chce ísť do tej realitnej show Farma na Markíze, hovorím jej zlatá moja. Ty na to nemáš ani nervy, ani kozy. Však to je pre blabé silikónové vymletiny, ktoré si chcú rozbehnúť svoju instagramovú kariéru, vieš, čo ťa tam čaká. Donútia ťa ohovoriť všetky svoje kolegyne z tej farmy, potom nahovoria všetky tvoje kolegyne z tej farmy, aby ohovorili teba a nakoniec ťa tam bude lanáriť do postele nejaký gej. Nechápala, že prečo by ju balil gej, tak jej vysvetľujem, že preto, moja milá, aby bola sledovanosť. Však tam nikto nerobí to, čo chce, ale každý robí to, čo od nich chce produkcia. A budú vás hnať do takých extrémov nekomfortných, že ty po troch dňoch skolabuješ. Na druhej strane som si tak vravil, že účasť v tejto show by jej možno otvorila oči a pochopila by, ako dobre jej je so mnou, s Ágoštonom a 100-kilovým psom v domčeku na periférii Komárna. Čo zase mi ale docvaklo, že ak by do farmy išla, tak tieto dve bytosti by ostali na krku mne. A keď som si zrátal 2 a 2, tak mi vyšlo, že Ildiko musím dajako zabrániť, aby tam išla. Tak som na to išiel takticky a vravím si, dobre moja zlatá, ak už chceš ísť, tak potom to ale vyhraj. Vieš podojiť kravu, vieš kydať hnoj, myslím vidlami v maštalinem ústami po celom dome. Vieš osedlať koňa, ostrihať ovcu, musíš trénovať. Vybavil som ti u kamaráta na družstve týždenný pobyt. Nepomohlo. Nastúpila na ten kurz. Prvý deň ju kopla krava do hlavy pri dojení a jak padala zo šamrlíka, tak sa ani za Boha nechcela pustiť jej vemena, čo krava vyhodnotila ako fyzické násilie a rozbehla sa z maštale von cez zavreté vráta. Keďže však moja žena stále držala to vemeno pevne v rukách, tak ju ten dobytok povláčil po celom družstve. Zachrániť sa ju rozhodol pracovník družstva, syn predsedu Imre. On je trochu slabomyselný mladý muž, čo je spôsobené tým, že bol splodený v incestnom zväzku. Ako krava v závese s Ildiko bežala okolo neho, tak skočil na moju ženu, ale zachytil jej len koniec šiat, ktoré mu ostali v ruke a divoká jazda Ildiko pokračovala s jemne erotickým nádychom, čo ocenili všetci pracovníci družstva a pri každej otočke kravy pri plote zakričali olé. Moja milovaná žena pozbierala všetky pachy družstva hlboko do pokožky. A ešte doteraz to v našej obývačke rozlahne sa taká aróma maštale, vždy keď vôjde do domu. Ale ani tento zážitok ju neodradil a na druhý deň nastúpila na brigádu plná odhodlania. Pri kydaní hnoja sa jej podarilo vidlami nastoknúť predsedovú nohu a my teraz trpneme, že či mu ju nebudú musieť amputovať, lebo spolu s vidlami sa mu do krvného obehu dostal všetok sajrajt z biologického odpadu, ktorý bol na družstve k dispozícii. Predseda je v nemocnici, kde čakajú, že akú farbu bude mať noha po odbalení pásma gázy. Ak bude noha červená, pak je dobre, ak čierna, pak je zle. Ďalšia konzekvencia tohto momentu je v tom, že podľa pravidiel družstva sa predsedom stal slabomyselný syn Imre. Tam sa to dedí po generáciách, táto funkcia, a ten nariadil strihanie oviec, čo pri teplote minus 3 v nevykurovaných maštaliach spôsobilo, že sa 80% chovu podchladilo a rovnako ako pri predsedovej nohe, aj tu sa čaká, ako sa situáciu vyvinie. Tu sa nečaká na čiernu a červenú farbu, ale ráno sa vždy kontroluje, že ktorá ovečka dýcha a ktorá nem. Ďalší následok tohto rozhodnutia bol nie menej tragický. Imremu sa Ildiko velice páči a tak jej pri strihaní ovečiek chcel byť nápomocný a dovolil jej, aby si strihanie vyskúšala na ňom. Teraz vyzerá ako reverzný hamšík. Má vlasy všade, len v strede hlavy má lisinu, ťahnutú sa od čela až po temeno, ale čo treba mojej žene uznať, že línia je krásne rovná bez zjavných vybočení z priamky. Aniže podochlo 18 oviec moju ženu neodradilo od tréningu. Vraj pre jej úspech treba dačo obetovať a ja som začínal byť zúfalý. Fungovalo to presne naopak. Každým sklamaním bolo jej odhodlanie vyššie a výdrž silnejšia, čo inak vysvetľuje, ako je možné, že sa so mnou ešte ani po toľkých rokoch nem rozviedla. Posledná šanca nastala pri práci s koňom, lebo moja žena koní bojí. A nevedel som si predstaviť, že by túto traumu ako kebyže prehodnotila.
Lebo ako dieťa ona padla z konia a tento zážitok je natoľko zavrtaný do oboch hemisfér jej mozgu, že není ochotná ani len praktizovať sexuálnu polohu, pri ktorej žena sedí na mužovi. Raz sme vyskúšali, ale keď po pár sekundách zakričala, že prestaň erdžať, pričom ja som bol úplne ticho, tak som uznal, že bude asi najrozumnejšie túto polohu z nášho ťuťumuťu repertoáru vylúčiť. Lenže asi tušíte, ako dopadlo. Ildiko došla ku koníkovi, pohlapkala ho po nozdrách, povedala ahoj bulzáj, pritom on volal Kubo, a v ruke mala jablčko, ktoré milý Kubo zbožňuje a neváhal spolu s jablkom uhryznúť aj dva nechty mojej ženy. Našťastie umelé. Našťastie pre Ildiko, na nešťastie pre konia, ktorý sa tými nechtami začal dusiť. Moja žena však netušila, že sa dusí, vraj mala pocit, že len tak čudne erdží a že ju vyzýva na jazdu. Tak vyskočila na neho obkročmo a tak, jak to videla v amerických filmoch, kopla ho do slabín a zakričala, že jíha. Ona s Ágoštonom pozera Toy Story a kopírovala postavičku kovbojky Jessie a jej koňa Bullseye. Nož ale život není rozprávka a tak namiesto spanilej jazdy nastalo rodeo. Zase sa zbehlo celé družstvo a Imre spustil stopky. Na Kubovi alias Bulzájovi sa zatiaľ najdlhšie udržal honelník Pišta, ktorého však nazývajú honelník úplne z iného dôvodu, než býva na salaši zvykom. Ildiko vytvorila rekord družstva časom 33 sekúnd, počas ktorých stihla hlavou ohoblovať zárubňu stajňovej brány, v záklone sa zahryznúť do chvosta Bulzája, čo jej inak dosť dopomohlo k tomu, aby sa v sedle udržala, a asi by jej rekord bol aj dlhší, keby sa po 33 sekundách kôň nezvalil v mŕtvolnom krči na bok, čím pricvakol nohu Ildiko medzi svoje telo a dvierka na jeho kôj. Honelník Pišta zastavil stopky a nastala u neho ejakulácia z toho vzrušenia, a to bez toho, aby robil činnosť hodnú jeho prezývky. Bolo nutné privolať ťažkú techniku, aby koňa odvalili z Ildiko, a mne bolo jasné, že sme prišli o pár ďalších možných erotických polôk, lebo som očakával takú traumu od mojej ženy, že na sex nepomyslí minimálne do svatého vazelína. Ale hovno. Ona bola hrdá na vytvorený rekord a vytknutý členok plus modrina durch cez obe polky zadku vnímala ako zaslúženú trofej. Bol som na prášky. Už som fakt nevedel, čo by sa muselo stať, aby sa Ildiko vzdala svojho sna nastúpiť do reality show Forma. Keď ma ako vždy zachránil zázrak. Večer si zavolala trio Hysterio. Aniko, Erži a Emeše. V preklade alkoholička, nymfomanka a sobášna zlatokopka, aby spoločne vypísali jej prihlášku na internete a zapili to prosečkom. Už mala vyplnené všetky kolónky a myškou sa blížila na políčko, že odoslať. Keď sa svorne všetky tri členky súboru Hysteria vyjadrili v tom zmysle, že neboj moja, my sa ti o lásielka postaráme, kým budeš preč. Ruka Ildiko zamrzla tesne pred enterom, kukla na kamarátky a že ako to myslia? Ja som pocítil nádej a zapojil som do debaty, že no však asi, že ma budú chodiť kontrolovať, aby som nemnudil, a postarajú o mňa po všetkých stránkach. Zabralo. Ildiko zrušila svoje účinkovanie show s definitívnou platnosťou a zakázala vstup každej jednej samostatne alebo skupinovo do nášho domu, pokiaľ ona v dome není prítomná. Rovnako tak zakázala každej zvlášť, ale aj skupinovo, zákaz priblíženia k mojej osobe na menej ako 20 metrov, ako aj akékoľvek kontaktovanie mojej osoby telefonátom, mailom, SMS, či nebodaj SMS so smajlíkom. Tak teda, zase nakoniec všetko dobre dopadlo. Teda, ako pre koho? Družstvo sa z týždňového pobytu mojej ženy bude spamätávať dlho, a kým predchádzajúce roky boli vždy v zisku, dokonca aj počas korony, tak teraz budú mať čo robiť, aby stratu spôsobenú mojou ženou do konca roka dobehli a preklopli sa do modrých čísiel. Predseda mal našťastie nohu červenú po odbalení obvazov, zlá správa, že už ju bude mať červenú celý život. Žiadne ďalšie ovce už nepokapali na podchladenie, čo Ildiko zhodnotila, že tak je to správne, prežili tie silné a to je dobré pre genetiku celého chovu. Musím uznať, že na tom čo si bude. Bulzaj alias Kubo tento už nedal. A na to nemala Ildiko žiadnu múdrosť, len vyjadrila úprimnú sústrasť pozostalým žrebietkam. Imremu vlasy hádam dorastú a možno o takých 10 rokov už nikto na túto nepríjemnosť ani len nespomenie. Ja vám všetkým ďakujem, že ma počúvate, a ak by ste chceli viac, tak choďte na toldo.app,
Staňte sa odberateľom mojich exkluzívnych príbehov a budete mať dvakrát toľko ako teraz. Ja verím, že vás budú baviť rovnako ako tieto. Teším na vás opäť o týždeň. Vysont, Látaš.